Zdravím vždy pozitívny Mare. Dneska ideme skúsiť Granny Legacy, tam je napísané. To je taká novšia verzia, no. To je Granny Recaptured. Takže to je Granny Legacy hore, len zo srandy Granny Recaptured. Granny Recaptured. Show Granny Recaptured. Granny Legacy, není to Granny Recaptured. Takže Granny Recaptured ešte neviem, či si stiahnem. No, minule som to hral, no. Bolo to taká hamba. Minule som to hral. Zase vám páčilo minule, no. Pred 2 mesiacmi, alebo kedy som to točil. Skoč, ne! Prečo to nejde? Nejde. Čakajte. Chvála. Dovolím si Playhouse. Tak. To je novšia verzia, no. Taká, no, novšia verzia. To spozná, každý to pozná. Ešte mi dotiaľto chodí, nemám problém. Tak je to. No to je divné, no. Nevadí. Dobrým starterom, dobre. Corvasant. Perník. No, ten bol tu. Dobre, takže to je iba krátke video, dobre, majte sa za čau.